Toto video nenatáčam preto, že by som chcela meniť niečí názor na to, či mať deti alebo nemať deti. Natáčam ho preto, že by som veľmi rada videla spoločnosť, ktorá je schopná akceptovať rôzne názory a ktorá si je vedomá toho, že na každú vec môže mať človek iný názor a sú tu ľudia, ktorí budú žiť iným spôsobom. Takže preto by som chcela začať pri sebe a začala by som tým, že sa nebudem bať povedať svoj názor aj takto úplne verejne. Doteraz som to väčšinou riešila face to face s ostatnými ľuďmi a teraz je to prvýkrát nejakým takýmto veľmi verejným spôsobom. A ja len dúfam, že to ľuďom otvorí oči v tom, že áno, sú to aj takíto ľudia, je to celkom normálne, že niekto napríklad nechce mať deti a ostatní ľudia, ktorí majú možno taký istý pocit, sa tiež nebudú bať povedať, ako sa to cítia a ako chcú žiť svoj život. V jednom videu s mojim bývalým priateľom som vám povedala, že jeden z dôvodov, prečo sme sa aj rozhodli ukončiť náš vzťah, bolo to, že ja deti nechcem a môj bývalý priateľ deti chcel, takže sme nevideli nejakú budúcnosť nášho vzťahu veľmi ďalekú. A odtedy ste sa ma teda na toto pýtali, že čo je môj dôvod, prečo nechcem deti. Niektorí z toho hľadiska, že tiež nechcete deti a niektorí ste boli len zvedaví. Takže dnes sa pokúsim nejak na to odpovedať. A pre mňa sú tieto dôvody také celkom jednoduché. Poznám ľudí, čo sa zamýšľajú nad tým, prečo nemať deti z ekonomického hľadiska, z ekologického hľadiska a tak ďalej. A pre mňa je to tak trochu jednoduchšie a mám tento pocit, že nechcem mať deti už možno viac ako 10 rokov. Každopádne, prečo nechcem mať deti? Veľmi podobná otázka k tomu je, ktorú môžem adresovať možno na niektorých z vás. Prečo chcete mať deti? Prečo? Keď si predstavíte, že budete mať svoje vlastné deti, svoje vlastné potomstvo, svoju vlastnú rodinu, čo cítite? Cítite nejaký pocit, že áno, toto je správne, pocítite nejaké šťastie, pokoj alebo nejakú správnosť? Neviem, naozaj neviem, čo cítite vy, pretože nikto nevie, čo cíti iná bytosť, ale môžete mi to dať vidieť dole do komentárov, lebo ja to skutočne neviem, čo cítite, pretože ja tieto veci necítim. Keď si ja predstavím, že by som mala mať svoje vlastné dieťa alebo rodinu, tak ma zaplavujú iné pocity. Skôr pocity toho, že to nie je pre mňa prirodzené, že to nie je pre mňa správne, že to nie je to, čo chcem. Vyplavujú sa pocity ako panika, strach, nejaké a keď si predstavím, že by som musela mať túto rodinu, tak je to ako keby ma niekto niekam zavrel a nutil ma do niečoho, čo v skutočnosti nechcem. Takže to, že nechcem deti, vychádza z veľmi asi hlboko z mojich pocitov, toho, že to nie je pre mňa to správne a zaplavuje ma proste panika. Naozaj, že nie. Dá sa teda povedať, že moje pocity ma nemotivujú k tomu, že by som chcela mať deti. Moje hormóny, moje pocity, všetky tieto veci. Pri vás to môže byť úplne iné. Vy môžete mať tieto pozitívne pocity, ktoré vás motivujú k tomu, že chcete mať deti. Ja tieto pozitívne pocity teda nemám. A nemala som ich nikdy od momentu, kedy som sa nejak začala zamýšľať nad tým, že aha, som žena a nejaká spoločnosť ode mňa očakáva, že budem mať deti, čo sa celkovo stane dosť rýchlo, keď už vám ako dieťaťu hovoria, že proste budete mať svoje vlastné deti a pýtajú sa vás, ako budete volať svoje potomstvo a tieto veci. Tak začnete nad tým rozmýšľať už ako dieťa. Ja som už vtedy prišla na to, že spomalte, takto ďaleko nie som a takto ďaleko možno v živote nebudem. Takže odvtedy je to pre mňa niečo, nad čím rozmýšľam a kde si všímam, že je to trochu iné ako zvyšok populácie. Takže pre mňa je to o týchto pocitoch a možno, že keby som sa ešte ponorila do týchto pocitov nejak viac, tak by som vám dokázala ich opísať nejak viac, ale momentálne nedokážem. A na toto video som sa pripravovala celkom už dlho a rozmýšľala som nad ním veľmi dlho, ale neviem vám to nejak viac priblížiť, ale je to o tomto vnútornom pocite. Poznám ľudí a poznám vegánov, ktorí sa rozhodnú nemať deti z tých iných dôvodov, ktoré som spomenula. Sme
overpopulated, sme tu premnožený druh na tejto zemi a máme kopec detí, ktoré nemajú mamu, ktoré nemajú otca, ktoré si môžete adoptovať a tak ďalej. Sme momentálne v takej situácii, že my mladí nemáme ani nejaké to finančné zázemie, aby sme si dovolili vychovávať deti a tak ďalej. Takže pre niekoho je aj to dôvod, prečo minimálne odkladá to mať deti do nejakého neskoršieho veku alebo sa rozhodne nemať deti a využívať tieto prostriedky pre svoje vlastné blaho a tak ďalej. Niekomu zase viac záleží na kariére a chce dosiahnuť niečo iné a tak ďalej. A ja by som od vás možno chcela len to, že aby ste pochopili, že to je všetko OK. Táto pestrosť toho, že každý v spoločnosti robí niečo iné, je vlastne benefitom pre nás všetkých. Lebo ak vy sa rozhodnete, že budete mať dieťa, tak je vlastne len dobré, že niekto iný sa nerozhodne mať dieťa a bude budovať v spoločnosti, bude robiť tú kariéru, bude prispievať v spoločnosti nejakou úplne inou cestou. Z toho bude celkom dobrý benefit aj pre vaše dieťa a do budúcnosti a tak ďalej. O tomto som čítala veľmi dobrý článok, možno, že vám dám link, ak ho nájdem, do videa, pod video. Aby ste si mohli prečítať niečo o tom, že je to vlastne ekonomicky super, keď sme všetci takíto rôzni. Preto ma veľmi štve, ak nás tu niekto chce škatulkovať a chce, aby sme boli všetci rovnakí. Pretože tá pestrosť, my ju potrebujeme v tej spoločnosti, aby sme mohli všetci žiť ešte spokojnejšie. A viem, že budete mať na mňa nejaké rôzne otázky a ja niektoré tuším. A začala by som takou otázkou, že čo na to moja rodina? Čo na to, že nebudú mať nejakých potomkov alebo niečo z mojej strany. A moja stará mama mi povedala asi vtedy, keď som sa rozchádzala vlastne s bývalým priateľom a povedala som jej teda, že rozchádzame sa preto, že nechcem deti a tak ďalej. Moja stará mama mi povedala, že dobre, správ to tak, nemaj deti, to je najlepšie, čo môžeš spraviť. Vždy, keď máme nejaké spoločné posedenie, tak už sme v tom veku, že sa nás pýtajú ľudia, že čo deti a tieto veci. Ja stále hovorím, že ja deti mať nebudem. A druhá stará mama niekedy na to zareaguje tak, že ale mala by si mať deti a treba a potrebujeme vnúčatá a tieto veci. Ale pri inej príležitosti zase je s tým úplne zmierená, takže ona sa tak strieda a nikto to podľa mňa až tak reálne nerieši. Rovnako moji rodičia, otec tiež niekedy cez Vianoce je taký, že a deti a toto, ale nikto ma do ničoho nenúti, neviem na čo čakajú. Možno, že si tiež myslia, že zmením svoj názor vekom, čo je tiež veľmi častá reakcia, ktorú dostávam na to, že nechcem deti, že to sa zmení časom, to príde po 30-ke a tak ďalej. Ja si úprimne myslím, že sa to nezmení po 30-ke, aj dúfam v tom, že sa to nezmení. Ale ak by sa to zmenilo, tak čo to mení na tom, že tento postoj mám teraz? Nič, pretože to je budúcnosť, to nevieme ovplyvniť, to môže byť ovplyvnené hormónmi a tak ďalej. Naozaj na tejto budúcnosti, či sa zmení a či nie, to neviem. Ja teraz hovorím za seba svoj postoj, ktorý mám aspoň teda tých 10 rokov môjho života posledných, odkedy si uvedomujem, že je tu nejaká takáto pressure na mňa kladená. Niekedy pri týchto komentároch mám pocit, že ľudia si myslia, že ja som tu nejaká breeding machine. Hlavne keď dostanem taký komentár, že bude škoda mojich genov, ak vyhynú, lebo som pekná a inteligentná a to je strašná škoda. A ja si vždy tak hovorím, že na tejto zemi je toľko pekných ľudí, toľko inteligentných ľudí. Naozaj záleží na mne ako jednotlivcovi. Aj keď som za to, aby sme boli všetci individuá, boli sme spokojní, tak si naozaj nemyslím, že tá strata tohoto genetického materiálu je taká veľká. Takže naozaj potom sa cítim ako nejaká breeding machine, že ja som tu len na to, aby som proste dala nejakých pekných, krásnych potomkov, offsprings a to nie je príjemný pocit pre žiadne individuum byť tlačený do takejto situácie, v ktorej nechcete byť. Ja som si to aj dokonca napísala nejaké veci, ktoré ma dneska napadli a ktoré často počúvam, ako to, že oľutuješ to, ešte to oľutujem, že nebudem mať deti a zmením teda svoj názor a bola by si skvelá matka. To je môj personal most favorite one. Ak mi niekto povie, že bola by si taká skvelá matka tých detí, ty by si tak dobre vychovala, lebo si taká inteligentná a tak ďalej. A nemám ten pocit, že by som bola vôbec dobrá matka. Akože môžem byť dobrý človek, ale materstvo je niečo fakt ťažké. A veľmi ma baví toto, že niekto ma stavia do tejto pozície, že by som bola v tom dobrá, takže by som to mala spraviť. Naozaj skvelé. A toto je tiež veľmi časté. Kto sa o teba postará v starobe?
ak by som chcela mať deti a mám zvažovať toto, že kto sa o mňa postará v starobe a mala by som deti len z toho dôvodu, že aby sa o mňa mal kto starať a platiť za mňa zdravotné poistenie, chodiť za mnou do nemocnice a tak ďalej, tak to mi príde veľmi sebecké a veľmi hlúpe, ak predpokladáte, že to je zase povinnosť vašich detí sa o vás starať. Veď ja ani neviem, či sa tej staroby dožijem a čo sa stane na tomto neistom svete. Čo môže byť vlastne ďalší dôvod, prečo sa veľa ľudí rozhodne mať deti, pretože situácia vo svete je celkom neistá. Neviete, do čo ich vlastne dovedete, do akého sveta. A ja neviem ani, že koľko budem žiť a môžem povedať, že neláka ma staroba, nechcem žiť na tomto svete nejak dlho, čo by možno bolo na ďalšie video. A posledná vec, čo som si s tým poznačila, máš nejakú poruchu a treba to liečiť. Hej, to mi raz povedal mi to asi viacer ľudia, že vlastne to, že nechcem deti, je vlastne nejaká taká porucha, lebo sme naprogramované na to, aby sme mali deti, aby sme sa rozmnožovali a tak ďalej. Môže to byť chyba, nevravím, že nie je a som s tou chybou veľmi spokojná, úprimne povedané, ale ak mi niekto toto povie a začne ma potom poučovať a snaží sa ma liečiť alebo mi dávať nejaké terapeutické rady, tak to už je proste, to už vzdávam. A toto sa mi stalo párkrát na rande s nejakým ďalším človekom. Čo tiež veľmi vtipné, lebo väčšinou akože bavíme sa o tom vegánstve, aj keď idem na rande s niekým, kto nie je vegán, tak dokáže to akceptovať, ale keď sa dostaneme k téme detí, tak potom padajú takéto perly, že mám nejakú chybu a hormonálnu liečbu a podobné veci, takže to je veľmi vtipné. Našťastie mi to nikdy nepovedal môj bývalý priateľ, preto sme spolu aj proste žili a bývali, pretože toto veľmi toleroval, ale ak sa mi toto stane pri novom človeku, ktorého spoznám, tak tam nebude druhé rande, v žiadnom prípade. A ak mi niekto povie, že chce deti, tak je to pre mňa taký deal breaker, že nie, proste nie, už ma to tak nezaujíma proste. A ja mám v tomto strašné šťastie, neviem ako vy, dievčatá, ale ja väčšinou stretnem mužov, ktorí chcú deti. A pritom sa hovorí, že skôr muži sú tí, ktorí nechcú deti. Nemám ten pocit. A ako som spomínala, to preľudnenie a to, že tu máme naozaj deti na adopciu, tak to tiež niekedy prichádza k tomu, že sa ma ľudia pýtajú, že či chcem adoptovať. Nevadilo by mi adoptovať nejaké možno staršie dieťa, ale nechcem ani adoptovať dieťa. Proste nechcem mať nejakú zodpovednosť za nejakú ďalšiu bytosť. Ono je celkom pekná predstava to, že môžete tú bytosť ovplyvniť a vychovať podľa seba a naučiť ju kopec vecí, ale to tiež robíte pre seba, pre svoj dobrý pocit, že prinesiete do tohoto sveta nejakú inteligentnú bytosť, ktorá možno spraví nejaké to dobro. You don't know. Akože ak by som sa na to pozrela možno z tej vegánskej perspektívy, že vychovať si malého vegána, nemôžete si byť istí, že vaše dieťa stane vegánom. Poznám rodičov, ktorí sú dvaja vegetariáni a ich syn je mäso, pretože je to samostatná jednotka a každý má svoje rozhodnutie, takže to je tak. A viem to na sebe, ja som napríklad zase z kresťanskej rodiny a vychovali ma ako kresťana, ale som posledných vlastne od 18 rokov som oficiálne ateista, takže nemôžete si byť istí, že vaše deti budú podľa vašich predstav, nech sú tie predstavy akékoľvek. Teraz som len tak náhodou použila tento príklad toho vegánstva alebo ateizmu alebo čohokoľvek. A to tak býva, takže nechcem to robiť pre seba a nemám tú potrebu na niekoho imprintovať svoj život a svoje ideály a aby ma ešte v niečom prekonal a bol lepší a tieto veci. Nemám takéto pohnutky, ale chápem, že ľudia môžu mať tieto pohnutky a môžu majú teda tie pohnutky, že chcú šíriť svoj genetický materiál, čo je úplne prirodzené, ale tu na nič neprechádza tento signál. Bohužiaľ našťastie, pretože ja som veľmi spokojná s tým, aký som človek a aké mám ideály a akým človekom snáď ešte budem. Tiež mám nejaké predstavy o tom, že kam sa chcem dostať a v týchto predstavách naozaj nie je dieťa a dúfam, že sa naozaj nezmení a že dostanem tak, ako som, alebo že sa stanem tým, kým chcem, aby sa byl. Lebo nebojím sa zmeny, ale mám nejakú predstavu o sebe. A nezapadá to dieťa, no. Ale aj keď ja teda deti nechcem, tak ma stále zaujímajú témy tehotenstva, materstva a tehotné ženy, pôrody. Niekedy mám pocit, že ma to zaujíma preto, aby som sa tým mohla ešte strašiť, pretože pre mňa je pôrod niečo fakt, akože z čoho mám strach a hrôzu. Asi neviem si to predstaviť. Celkovo ten pocit, že niečo vo vás rastie. Pre mňa veľmi veľa vecí v životoch ostatných ľudí mi pripadá
pre mňa nepredstaviteľných a nepochopiteľných a neprirodzených z môjho pohľadu. Takže aj akože celkovo pôrod, materstvo a 9 mesiacov. Nie, moja kapacita to vôbec nedáva. To by bolo pre mňa za trest. Trest smrti, asi tak. Každopádne chcela som tým hlavne povedať, že ma to stále zaujíma a stretávam sa s týmito príbehmi a tých žien a stále mi vadí, ak napríklad nejaká žena by mala odobrať toto právo, že proste niekto chce mať dieťa, ale z nejakého dôvodu je bude povedané, že nebudeš mať dieťa alebo niečo takéto, že proste nie. Alebo je s nejakou ženou tehotnou zachádzané zle. Mne to vadí a mňa to zaujíma a chcem, aby sa to zmenilo. A vlastne od spoločnosti chcem asi len to, aby chápali toto ku mne rovnako, že ak na mňa je kladený nejaký tento nápor, že by som mala mať deti a som do niečoho nútená, tak by to ostatným malo tiež vadiť. Pretože mne vadí, ak sú ostatní ľudia nútení, alebo im zakazované niečo, čo nechcú robiť, ak je to teda v súlade so zákonom a s etikou a morálkou. Dobre, neviem, ako dlhé bude toto video. Ja by som to dokázala ešte kecať o blbostiach a o vzťahoch a týchto veciach ešte veľmi dlho, ale pre istotu to už ukončím a keď budete mať nejaké ďalšie otázky, ktoré veľmi veľa tých otázok tuším, aké budú, lebo už som veľa z nich dostala, tak samozrejme napíšte do komentárov, buď budem odpovedať v komentároch, alebo vám natočím zase nejaké pokračovanie na tieto otázky, lebo niektoré budú veľmi zaujímavé, na niektoré nemám ani odpoveď a viem, že tie otázky tam padnú. Takže to by bolo asi všetko zatiaľ a fakt, akože len akceptujte ostatné názory. Kým ten názor vám osobne neubližuje a nezasahuje do vašej slobody a do vášho spôsobu života, tak vám nezostáva vlastne nič iné, ako ho akceptovať, príjmať a chrániť. To by sme mali všetci robiť. Takže zatiaľ sa majte krásne, vidím sa na budúce. Čaute.